No a poďme teda na prvý blok, to znamená predstava o svete podľa pána Švaba, Harariho, Naritu a ďalších. Prvá rovina. Budeme hovoriť otvorene, tak ako to nakoniec Schwab konštatoval v januári na Svetovom ekonomickom fóre. Na planete je príliš veľa ľudí, takže bolo by žiaduce, aby sme to zmenšili už nie na jednu zlatú miliardu, ale na 500 miliónov. 50 miliónov sú vládcovia, 450 miliónov sú bioroboti, ktorí budú poslúchať príkazy vládcov. Jak si drobne zabudli na to, že v tom prípade spoločnosť založená na masovej a globálnej spotrebe nebude existovať, lebo nebudete mať spotrebiteľov. Druhá filozofia, ktorá je úplne nádherná, nič nebudete vlastniť a budete šťastní. No iste, tak keď nič nevlastníte a ste šťastní, tak spravila ste na cintoríne, len si o tom neuvedomíte.